Sledujte veľkolepé finále Miss Slovensko 2023. Už nehľadáme ideál krásy, hľadáme osobnosť. Víťazka získa apartman v rezidenčnom projekte Kesselbauer, prémiový automobil DS4 na rok od DS Automobil a exotickú dovolenku v Senegale od CK Hydrotour. Generálny partner, investičná skupina Proxenta. Projekt podporili Dental Institute, Gosch Kopenhagen a hlavní partneri. Mediálni partneri. Sledujte finálový večer Miss Slovensko 2023 v sobotu 24. júna na Jojke.